Minule sa ma niekto pýtal, že prečo s Mikulášom chodí čert a anjel. A ja som odpovedala na to, že ono to je vlastne naopak. S čertom chodí Mikuláš a potom sa k ním pridal aj anjel. Celé je to nastavené tak, čo vnímam ako dôležité je, že vysvetlíme aj prečo. Že keď človek ako keby uchopí tú podstatu toho, o čo ide, tak sám si dokáže vlastne pri tej praktickej stránke vytvoriť tie úkony alebo tú obradovosť vložiť, tak aby to pre neho malo zmysel a význam. O to ide, to je vlastne taký hlavný cieľ. Vzala sa potom vecvička a pokropil sa aj priestor, domácnosti, hospodárstvo, zvieratá.